Zdravím vás, priatelia, tak tu je opäť Palo Smutný. Ozývam sa vám znovu z Banskej Štiavnici. Takže čo máme nového? Budem sa venovať aj historickým témam, ale nedá mi, aby som sa nepovenoval súčasnej situácii v zdravotníctve najprv teda. Bol som včera u dvoch kamarátov na návšteve, no a u jedného som sa zastavil. No ako sa máš, reku Janči, ale tak, no ujde, ale nejako mi je horšie v poslednej dobe. Má cukrovku a čo? Čo sa udialo? Ale bol som u lekárky, u obvoďačky, nejaký odber krvi mi robila a zrazu ani som si nevšimol, len mi šťuchla nejakú injekciu do pleca. No a čo, reku, to prečo? No ako nestihol som zareagovať, hovorí. No a som sa pýtal, čo to je? No to, aby ste mali lepšiu imunitu, no ale ja som nič nechcel. A už ťahala druhú injekciu a že ho pichne do druhého pleca. No a vraví, a to čo má byť? No ako na chrípku, aby ste nedostali chrípku. No ale ja som sa nikdy nedal na chrípku očkovať, hej. Tak čo to chcete, hej? Čiže takto zneužívajú pacientov, hej. Čiže samozrejme, čo by to bolo? Nejaký Pfizer a nejaké mRNAčka. Takže pandémia stále pokračuje. Do ľudí tlačia nezmysly, aby zarobili. Čiže určite z toho má nejakú odmennú prémiu, keď to takto na silu tlačí. Hej? Aby nás tu pozabíjali. No a odvtedy mu je horšie. Odvtedy mu je horšie, ako mu niečo to fajné pichla do toho pleca. No. Keby bola ešte stihla aj to druhé, tak už asi na druhom svete. Dosť možné. No. To je taký jeden prípad. Predtým chvíľu som sa zastavil u druhého kamaráta. A ako sa máš? No zle, a čo so srdcom? No srdce nejako ma povolieva, chodím po vyšetreniach a nič poriadne. A kde si bol? No ale vo Zvolenie nejaký Jánošik, alebo nejak tak sa volá, alebo Štefánik. Také meno mal nejaké, nechcem teraz presne hovoriť. Lekár. No a čo ako? No ale bol som tam a že potrebujem nejaké vyšetrenia, aby to dozistili, CTčka a podobne. No a odbil ma s tým, že teda čo ako. No viete čo, tak niekedy v máji vás objednáme, no ale však dotedy by som mohol aj zomrieť. No ale viete čo, je druhá možnosť, taká súkromná ambulancia, tam by to mohlo ísť rýchlejšie. No tak tam prišiel, samozrejme v poobednejších hodinách tam ten istý doktor, čo si podobne už v videu spomínal aj Ľuboš Hrica, že to sa jemu stalo, že musel zaplatiť. No a tento tiež, no dobre, zoberieme, chytro vybavíme, no ale 90 € teraz si tu zaplatíte. Takže takto oni zarábajú. Nestačí im 4500 € priemerne, ktorí majú 6 aj 8, hej, ale ešte musia takto zdierať ľudí. A štát im len ustupuje. Títo lekári, polovica, mala byť v base, mali byť odsúdení za to, čo robili v covide, že vraždili ľudí, či nosošparchlami, či očkovaním. Však dôkazy sú, 43 000 nad úmrtí na Slovensku za 3 roky, znížená pôrodnosť o 10% a podobné efekty, hej, čo tu máme. A chorobnosť, prudko zvýšili sa nervové poruchy, srdcové problémy, myokarditidy, perikarditidy a všetko možné ďalšie. Takže takýmto ustupujeme. Vieme, oni sú jednotní, to zlo je jednotné, má dosť peňazí, vybojovali si to tí darebáci s prepáčením, lebo fakt polovica to sú vrahovia darebáci. No a teraz je problém. Máme tu týchto vlastne lekárov vrahov a teraz od nich, ktorí boli dobre platení za to vraždenie, veď vieme, sestričky cez pandémiu na nosošparchloch a podobných procedúrach za rok si zarobili popri plate na auto, no a lekár na čo? Na chatu, na dom, alebo ja neviem, na 10 krát okolo sveta, cestu a podobne. Takže im sa to zapáčilo, no ale my im to nesmieme dovoliť, hajzlikom. Takže to je taká výzva aj ministrovi, aj predsedovi vlády, Ficovi, aj Peťovi Kotlárovi, aj všetkým, čo sú v parlamente, vo vláde, na ministerstvách, že takto sa to nedá, lebo samým vám sa to vypomstí. Prídete k lekárovi, tam vám niečo pichnú a skapete. To je jedno, že si minister, že si to alebo hento. Hej. Dopadnete ako ten Paška, čo tiež ako zarábal na CTčkách,
predražovali ich na miesto 1,2 milióna, hoci v Čechách vtedy to bolo za 1 milión, u nás to bolo za 2 to isté, alebo v Čechách ešte bol lepší model dokonca. No a potom zomre pred nemocnicou, nemá mu kto pomôcť, takže karma je zdarma, môže vás rýchlo dobehnúť. Takže to je taká výzva Peťovi Kotlárovi, aby sa činil. Druhá vec je, že deje sa čosi aj hlavne v Spojených štátoch a z tej strany s týmto zdravotníctvom VHO. Však Amerika vystupuje z VHO, čiže prečo ešte váhame? Nad čím sa váha? Mali by sme čím skôr stade vystúpiť. Na čo nám je spolok vrahov vedený tým Gebre Jezusom, ktorý je bývalým teroristom a v pozadí hlavný sponzor Billy Gates. Však neoficiálne sa hovorí, že potom ako odobral tú tzv. Imunitu, čo Biden dal Faucimu, tomu strojcovi, jednému zo strojcov covidu, majiteľa tých labákov vo Wuhane, teda, že mu zobral, hej, tú imunitu takú, čo mu dal Biden, no takže hovorí sa, že Putin chce, aby boli vydaní takíto ako Fauci a Gates, zatiaľ je to neoficiálne, no bolo by dobre, pretože narováši majú veľa, teraz ďalšie veci vlastne vyplynuli, aj boli potvrdené, aj vypovedali ľudia ohľadne tých labákov na Ukrajine, že teda na čom robili najhoršie choroby, čo tam zistili, tak to boli také vírusy, tie varianty tej chrypky, že nie 1% úmrtnosť ako pri COVID, ale až 40%. Na takýmto robili, s takýmto sa babrali, to chceli pustiť. Čiže pozor si treba dať a začať konať už. To je tá výzva. Aj Peťovi Kotlárovi, aj ministrovi Šaškovi, nech tam nešaškuje, ale nech začne robiť, hej, a neustupuje darebákom, hej. Lebo zloduchovia sa činia. Ďalšia vec, čo z Číny teraz, ako sa objavila takto jeden z tých výskumníkov, čo tiež pracovali na covide, tak prehovoril a hovoril, že robili na tých všelijakých variantách a tak ďalej, čo dostali zadania, hej, tie najhoršie veci covidové. No a potom, keď boli tie olympijské hry tých armádnych športovcov, tak ich poslali na tie hry. Čudovali sa, že na čo, nikdy takéto sa nedialo, že prečo by oni výskumníci tam mali. No zrejme mali úlohu, alebo išli okolo 20 a nejaký tam čo si zaniesli. No a tam sa to potom ďalej tak rozšírilo, aby to išlo do celého sveta. Že zdraví armádni športovci, hej, tí nezomrú, ale pekne to rozšíria po celom svete. A tak aj bolo. Čiže, lebo tá prvá várka z toho labáku z Wuhanu, tá vlastne nakazila tam Číňanov na tom trhovisku a tých výskumníkov prvých a potom samotný Wuhan, to by Čína možno bola dáko uhrala, no ale toto už neuhrali, keďže to tam hneď tí športovci odišli z tých hier potom domov do všetkých tých možných krajín svetových a takto sa to rozšírilo tiež ďalším kanálom. Takže to sú také veci. Posielal som teda Kennedymu na všetky možné jeho profily tiež taký list, kde teda žiadam, aby boli braní na zodpovednosť Fauci, Gates a korporáty, ktoré stali za vývojom covidu, čiže to je BlackRock, Vanguard a takisto zložky americkej armády. Majú na svedomí možno 30, možno viac miliónov úmrtí, nenávratné poškodenie zdravia u polovici ľudstva vďaka mRNA očkovania. Čiže na výstrahu tam by mali byť súdení, potrestaní a korporátom zhabaný majetok, čiže vyzývam ich k tomu, aby tým korporátom zhabali majetok. Čiže jedná sa o ich zisk, to navýšenie majetku v tých rokoch 2020-2023, ktoré činilo okolo 15 000 miliard dolárov. Čiže toto rozdeliť príbuzným všetkých zomretých na COVID a na všetky tieto procedúry. Hej, čiže na nocošparchle očkovania a pre všetkých aj. Čiže tam okolo 80-100 000 na osobu tým príbuzným zomretých, hej, samozrejme. Tým chorým po nejakých 40 000 a 20 000 v podstate každému občanovi v týchto postihnutých krajinách, pretože všetci vlastne trpeli. Ale nie štát, aby to dostal a on si to nechal, lebo štát aj Slovensko sa spolu podielalo. Čiže naši papaláši
Matelko, Heger a táto banda, hej, čo tu bola Odor, sa na tom spolu podielali, hej. Takže tí tiež potom budú musieť prispieť. Tiež im mal by byť zhabaný majetok, čiže Matelko má tiež pekné milióniky a rozdelené tým, čo trpeli, choreli, zomierali, hej. A ich príbuzným teda, ak tí pomreli dotyční. Takže toľko k tomuto covidu. Dúfam, že sa stretneme zase aj nejaká tá komisia, táto antipandemická, plandemická, hej, a že dačo trošku zase poriešime, posunieme, lebo zase sa to nejako nehýbe, tak neviem, sa tam vo vláde len hádajú o sprostosti a o fleky a hlavný problém je nejaká baterkáreň a neviem čo, kde vidia rýchle peniaze. Takže my nechceme, aby papaláši sa zase nahrabali, na nás vykašľali a nič sa nevyriešilo. Že to je taká výzva. Hej? No. Čiže s tým zdravotníctvom treba čosi robiť a takto sa to nedá. Tam som navrhoval, tam treba súdne procesy, pozatvárať tých lekárov a sestry, čo mali hlavný podiel. Dúfam, že sa aj porieši ten prípad s tým hromadným očkovaním v Bratislave. Tam je ten Salaj, hej, myslím, dokonca je za PSK tam v parlamente, či za koho. Takže pán doktor Lipták podal na ňo trestné oznámenie, tak dúfam, že toto sa porieši, hej? Že ten Salaj bude brať na zodpovednosť, pretože tam boli malé aerozostupy, masívne nahnané na štadión a tak ďalej, čiže už len za toto by mal byť potrestaný. Takže toľko na túto zdravotnícku tematiku. No. Čiže tu vám trošku ukážem zase, že to máme to Sitnosť, som hovoril o tom vale obrov a že tam je vlastne ten Sitnianský hrad. Niekde tam by mali byť sitnianské rytieri. Hej. Čiže sú to už len ruiny. Čas ruín je vlastne stredovek, čas ruín je z obdobia teda Veľkomoravskej ríše, kde teda tie kniežaci synovia sa pobili a boli potom prekliatí a sa nachádzajú v nejakých podzemných sieňach. A tých siení je tu dosť, lebo v Šťavnici je len baní je 20 000 kilometrov, tých šachied a štvolní. A to ide popod celé tieto vrchy. Takže ono sa tu aj v dávnej minulosti dolovalo. No. Hovoril som o tom vale, ktorý od Sitna sa ťahne na juh, že to má od 80 do 400 kilometrov, čas ide na Pukane, čas na juh. Potom čas sa mi zdá, že som ešte našiel pri Piteľovej, takisto tam vyzerá, že tam bola niekde pri Hronskej Dubrave priehrada, kde Zvolenská kotlina bola vlastne svojím spôsobom vtedy ako priehrada zaplavená. Tu vám ešte ukážem taký záber na Staré mesto vlastne. Tu čo vidieť, tak to je Nový Zámok. Tým smerom potom prejdeme, tam je aj Starý Zámok. Takže hovoril som potom aj čosi o Slovanoch, ešte z tej najstaršej histórii. No ešte k Slovensku, že napríklad ľudia majú veľmi radi film Gladiátor, hej. Dokonca jeden môj kamarát tam hral. A teraz vyšiel druhý diel. No a boli to vojny, keď okolo 170-180 nášho letopočtu, keď Marcus Aurelius vlastne bojoval s tými kmeňmi na našom území. Čiže tá dejová línia tých bojov, čo sa tam odohrávajú na začiatku, toto záber na Kalváriu vám dám, ak takto pozriete. Hej. Čiže vlastne tam bojoval s Markomanmi a Kvádmi. Čiže to boli germánske kmene, ktoré dočasne boli na území Slovenska a potom buď odišli, alebo ako splynuli so slovanským obyvateľstvom. Tam boli zase Kotiny, boji a sever. Tam sa objavili potom napríklad Vandali, Jazygovia, Góti, Ostrogóti, Vizigóti. No a ďalšie kmene. Niektoré sú slovanské, niektoré tak ako čiastočne. Sa to tiež tam dostedy akože miešalo. No a potom vlastne po Markovi Aureliovi potom vlastne tam
nastúpil Commodus, no a predtým tam stačila 1 légia, potom aj 3 légie museli tam bojovať, aby niečo vlastne poriešili, ale status bol taký, že vlastne sa tá hranica nemenila, ostalo to na Dunaji. Brigetium, Komárno, Geruláta, tam Petržalka, pevnosti rímske, hej. A vlastne rovno za slovenskou hranicou je to Petronellum Carnuntum, kde teda to bolo okolo 40 000 mesto, tam 2 légie sídlili, hej. Tam mal aj ten tábor, vlastne tam niekoľko rokov pobýval aj Marcus Aurelius, hej, pretože vtedy sa v tých rokoch bojovalo hlavne teda na našom území, hlavne západné Slovensko, hej. Čiže tuto máte záber na Nový Zámok, Starý Zámok a toto Kalvária a medzi. Takto, keď prejdeme trošku dozadu, tak tamto je jeden taký kopec, alebo skôr dopredu. Tak tam je tiež zrúcanina hradu, to bola tiež taká pevnosť, kedy tým smerom išlo Staré mesto. Glanzenberg, lesknúci sa vrch. Čiže tam boli asi tie prvé ťažby, čiže týmto smerom zhruba. Tam sú tiež aj šachty, aj z mesta ide šachta pod Glanzenberg. A hore je v podstate tiež taký hrad, ale tiež len ruíny. No, čo som chcel ešte trošku rozvinúť, tak momentálne Európska únia má hlavu smutku, lebo nikto ho ako si nevolá poriadne na tie rokovania o osude Ukrajiny. Takže zrejme o osude Ukrajiny rozhodnú tí, ktorí tam majú svoju úlohu a právo o tom rozhodovať. Čiže to je Putin. No a potom tí, čo to tam vyhecovali, čiže Američania. Čiže nie Trump, hej, ale táto Bidenová administratíva, ktorá našťastie už nie je pri moci. Takže do Európy, do Mníchova prišiel Vance, viceprezident, a jasne povedal, aj pre Európsku úniu, ale nie len pre Európsku úniu, najväčšou hrozbou nie je Rusko, nie je Čína, ale nesloboda. Nesloboda tlače, vyjadrovania a nedemokracia v Európskej únii. Pretože je tu tvrdá cenzúra, stále všetko cenzurujú, hej? Čiže sloboda slova nikde. Čiže stále tie skupiny demagóg a podobné fungujú a štvavé noviny typu Denník N, hej? A všetky tie mimovládky, neziskovky pracujú ďalej, čiže aj keď sú im stopnuté momentálne fondy, tak ešte nejaké možno Soros a európske majú, hej, lebo Európska únia tá im bude, dokiaľ tam je Lajnová, im bude tlačiť, hej, peňažky. Takže budú robiť dovtedy zle. No ale čo také ešte som chcel teda povedať, že vlastne sa vyjadrili k tomuto, že teda hrozba to je tá nedemokratičnosť v Európskej únii. Hej, tak by to aj Zelenský povedal, hej, že on by to ináč, že Ukrajina je najdemokratičnejšia krajina. Čo vieme, že to je presný opak, hej. Takže on sám je už nedemokraticky presluhujúci prezident, hej, ktorý si natiahol volebné obdobie, hoci to nemá oporu ani v ústave ukrajinskej, ani nikde. Takže to je nezákonnosť. No a druhá vec, že tam ženie ľudí stále na smrť. To je to najhoršie. No a ďalší taký nedemokratický krok Ukrajiny to bolo zrušenie výsledkov regulárnych volieb v Rumunsku, kde bol zvolený v podstate kandidát, ktorý zastáva také naše pronárodné, prosociálne názory, nie tie prolajnovské, hej, probanderovské. No tak zrušili voľby a odsunuli ich niekoľko mesiacov dopredu, do neurčita. Čiže absolútny akt nedemokratičnosti.
A druhá vec, vyjadrili sa, že ak to dopadne podobne aj v Nemecku, tam sa tiež chystajú teraz voľby, takže to zrušia takisto. Takže o čom to je? Hej? Čiže títo ilumináto satanisti v pozadí vlastne rušia aj tie základné princípy aj tej demokracie, ktorá sa už nedá nazvať v Európe demokracia, ale demonštrácia, to vieme. To je paródia na demokraciu. No. Ďalej skritizoval tam Britániu, pretože Británia robí tiež veľké takéto protidemokratické veci, napríklad čo sa týka vlastne takých práv aj veriacich, vyznania a podobne. Čiže napríklad, keď chlap sa modlil, neviem, 100 metrov, tam, či koľko presne to bolo, možno menej kúsok od potratovej kliniky, no tak ho zobrala polícia a šup do basy, že to nesmie. Dokonca tam domy, ktoré sú blízko, že tam sa nesmú tí ľudia nejako modliť, hej, že tým narušujú chod. Čiže ak sa tí ľudia tam modlia, viete, to je duchovná rovina. Ako ľudia, nezabúdajte na to, že nie ste len tela, že sme aj duše, hej. Čiže ono to zlo v tej nemocnici, ak tam vraždia tie nenarodené deti, tak cíti, že niekto sa mu stavia na odpor. Čiže oni vycítili, že v tých domoch na blízku sa tam ľudia začínajú modliť za to, aby tá nemocnica bola zrušená, aby tie potraty sa tam nerobili. Hej? Čiže im to vadí, hej, tomu zlu. No. Lebo to je proti ich demagógii. Jedna z tých položiek je aj tá depopulácia, ku ktorej sa aj Kamala Harris hlásila, že my chceme depopuláciu, aby naše deti sa mali lepšie, čiže jej. No. Takže to je z takejto politiky, preto vyzývam aj teda vládu, všetkých činovníkov, nech dá čo robia. Nie, že my vybavíme plyn z Ruska cez Turecko a potom ho časť posielame späť zase Ukrajincom a oni nám nepošlú nič. Čiže blokli plyn, ropu a my im budeme zase darčeky dávať. To je jedno, že sa to predáva. Takisto Kaliňák. Hej, stop. Žiadne zbranie nesmú ísť susedovi. Ak niekto posiela zbranie, to je jedno, či predáva susedovi, vyzbrojuje svojho suseda. To je to najhoršie, čo môže byť. Hej, a vieme, že Ukrajina je vo vojne, hej, to je duplom. A že sa na nás chystajú. Veď oni sa vyjadrili, ak ich Rusi vytlačia, tak pôjdu sem na nás, na Maďarov, do západnej Európy a budú robiť bordel. Sa vyjadrili, že taký bordel urobia, ako to v Európe ešte nebol. Banderovci. Hnusný. No. Takže toto toľko asi k týmto ďalším témam. No. Takže to by bolo dosť asi z politickej tejto oblasti. Potom tie sféry medzi nebou a zemou zase skúsime v exopolitike. A povenujem sa aj takým osobnostiam aj z tej minulosti, čiže máme vykupiteľské osobnosti ako Kristus, ale v tej dobe sa tiež objavili aj ďalšie také, dokonca aj Rimania mu postavili ešte potom nakoniec chrám v Tiane. To bol taký Apolónius z Tiany, ten žil v tom období, keď žila Kristus, čiže 0 až 100 nášho letopočtu. Dokonca tiež tam akože nejakú mŕtvu, nejakého vyznačného Rimana oživil a liečil, vyháňal duchov zlých. A bol to tiež taký viac menej askéta, vegetarián, cestoval po Grécku. On bol z Tiany, Kapadokia, to je tá východná časť Turecka. No a vlastne to pythagorejské učenie on šíril. No ale tiež v podstate akože vyznával tú reinkarnáciu a tak bol potom vlastne ešte v Indii podľa všetkého v tých východných krajinách, takže mal ako vedomosti, chodil na boso, jednoducho oblečený a tak ďalej, čiže úplne skromne fungoval. No. Keď ho chceli odsúdiť Rimania, akože teda šíri nejaké náboženstvo nesúlade s tými rímskymi týmito zvykmi, tradíciami a tak ďalej, tak zmizol skrátka. Na súde bol, okolo neho boli ľudia a zrazu ho nebolo. No a tiež sa hovorí, že tiež nejak sa dostal akože na
ako na nebesia bol zobratý. A takýchto osôb bolo viac, vrajím aj čo som spomínal toho Busa, alebo Bož, ho volali Bož, to je možno z toho je to božekovanie, hej, v dnešných časoch, toho Bus Belojar, ktorý vlastne, to bol kniežací syn a potom vlastne aj ríšu takú rozšíril, upevnil tú Roxlandiu. Hej, čiže to bolo vlastne to územie od nás až cez Ukrajinu, až niekde k Uralu, hej. No a potom vlastne aj vyťazil, ale v jednej bitke ho tí Góti porazili. To bolo ten Hermann Rich, tam bol gótsky panovník a myslím, že to bol ani nie on, ale jeho syn alebo vnúk. Ale to není tam isté, ktorý z nich presne. No ale západní títo historici samozrejme tvrdia, že také ani nebol a čo ja viem čo, a že taká ríša nebola. Hoci tie boje sú zaznamenané, no ale oni si razia tú svoju tvrdú germánsku, anglosaskú agendu, aby teda urobili z nás nejakých blbov nezdelaných, bez kultúry, bez histórie. Na tohto potom akože zabili, ukrižovali aj 70 ďalších kniežat, hej, z tých význačných rodov. Ale tam sa, čo si tiež také hovorí, že či bol akože stal či z mŕtvych, ale tiež ho zobrali na nebesia, či to je tiež taká jedna z tých paralelných osôb ku Kristovi, pretože to bolo v období ten zhruba po tom Nicejskom koncile, čiže keď sa menili tie pomery v cirkvi, no a teda v Európe, hlavne východné kresťanstvo bolo už dosť rozšírené, hej. Východná Európa, Grécko, tá Byzantská ríša, hej, čiže Turecko, Sýria, severný Egypt, Izrael a Jordánsko, tie oblasti, hej, čiže tam bolo hlavne kresťanstvo. Ale trošku bolo aj iné, čiže to bolo bogumilstvo, Ariáni, čiže až potom ten klasický katolicizmus vlastne sa akože presadil aj s tými niektorými dogmami, hej, teda, čo bolo asi dosť na škodu. Takže takéto osobnosti. No potom niektorí hovoria aj o tom, že tie dejiny boli sfalšované naše. Čiže ruský taký historik Fomenko, ktorý to nejako dal dohromady, že tam dokonca až 1000 rokov nejako vypadáva, že to bolo všelijako skompilované v stredoveku. Neviem, no k tomuto sa nechcem vyjadrovať, lebo to by muselo byť na to podstatne viac dôkazov. Zatiaľ sa mi to nezdá. Ale tiež je taká zasa paralelná postava, ako podobne ako Kristus fungoval taký Radomír sa volá, to v tom Carihrade. A tam boli také tiež tie miesta pomenované podľa, tak ako sú podobne ako že Golgota, neviem čo, Jeruzalém, podľa vlastne toho, čo je zase aj v Izraeli. No, sú to také zaujímavé veci, len to zase treba trošku viacej doštudovať. Horšie, že tie pramene, aj keď si mám všelijaké knihy aj doma, čo si alebo si požičiavam, alebo cez internet si človek študuje, ale tých zdrojov slovanských je málo, pretože všetko to bolo stopené. Čiže tí naši rádoby porobitelia, hej, tak sa snažili tieto zdroje likvidovať. A či to skončilo niekde tam v Budapešti, hej, možno, ešte to je lepší prípad, tam sa to možno dá čo si ešte objaviť, alebo potom niekde vo Vatikáne, alebo v tých iných knižniciach. No. Ale s tým je problém. Čiže na tom pracujeme, aby sme sa k týmto zdrojom dostali, len nie je to až také jednoduché. Takže potom zase skúsime na budúce čosi na túto tému, čo bude aktuálne. Takže ďakujem pekne. To bol Palo Smutný z Banskej Štiavnici. Takže ešte zo pár zase záberov. Smer Kalvária. Tam je ten Glancenberg. Za to, ako je tá väža naľavo od nej. Červená studňa. Pred ňou Starý zámok. Nový zámok. A tamto vzadu potom Sitno. Takže tak. Takže ďakujem za pozornosť. To bol
Palo Smutný z Banskej Štiavnici.